Tak ahojte, moje meno je Jan a téma, ktorou sa budeme zaoberať, sú svaly a testosterón. Čo sa týka testosterónu, je to mužský hormón, ktorý je dosť dôležitý pre rast svalov. Športovci, ktorí často vykonávajú športovú činnosť a pohybovú činnosť a popri tom sa dobre stravujú, majú zvýšenú hladinu testosterónu. Strava je veľmi dôležitá, pretože je tam veľa vitamínov a samozrejme veľa rôznych zložiek, ktoré sú pre rast svalov dôležité. Samozrejme záleží na tom, aby ste sa stravovali čo najlepšie a aby ste mali výnimočnú stravu, keď chcete výnimočné výsledky. Samozrejme veľa ľudí si myslí, že je to len o tom cvičení a o tej strave, ale jedna taká fakt najdôležitejšia vec, ktorá hrá dosť veľkú rolu pri cvičení, je hlavne vaša myseľ. Vaša myseľ vlastne musí byť silná, musíte mať svoje ciele, ktoré si chcete splniť a musíte si ich držať v hlave. Musíte sa vyhýbať stresu, aby ste mohli proste vašu myseľ mať čistú a aby ste mohli mať fakt poriadne výkony posilňovní alebo aj niekde inde, dajme tomu na hrysku. To stopni to. Som sa nerozmyslel. Tak ahojte. Som to posral. Čo však sranda musí byť, ne? Veď sa stopí. Ty orech. Dobre, tak to natočím. Dobre.